A však prečo sa nikdy nepodarí. Aj bože, to mi dopadnul. Žena išla na služobku a ja tu lačný. Tak dúfam, že aspoň na pár koní nič nepokážim. Skúšime, či už je. Čo vám to prasklo? Ozaj už ani pár koní neznám uvariť. Konečne vlačné mufiny. Co je na internete, to je pravda. Tak. Ruku na šerco. Keľo ľudzi pre nás robí mnoho fajnových vecí a my im za to ani dzekujem nepovíme. Babky, mamky, frajírky, všetké nám varia a my to bereme jak samozrejmosť. Napíšte nám do komentárov, komu vy by ste udzelili zlatú varešku a my oceníme troch z vás a pošleme vám dajaké šumné vecičky do vašej kuchni. Ešte takú spočekáme na to téma finy. Koláčky!